Dobrý deň, ahoj. Ahoj, dobrý deň. Ahojte. Takže predstavíme vám nové zariadenie. Tentoraz je to Asus Padfone 2. Ja osobne som bol na predstavení tohto zariadenia v Miláne. Musím povedať, že urobilo na mňa naozaj dobrý dojem. Ale Roman, ty si ho testoval tak naozaj v praxi. Takže keby si nám o ňom povedal, čo si zistil, aké sú výhody a možno aké sú nevýhody. S prvým Padfonom sme sa stretli už v Las Vegas minulý rok. Tak, tak. Si ho sem priniesol, potom ho naši čitatelia a fanúšikovia mohli vidieť na Notebook Expo. To bolo niekedy marec, na trh sa dostal v apríli. U nás reálne tak v júni a o pol roka neskôr, myslím, že to predstavenie bolo niekedy v oktobri, predstavil Asus novú verziu Padfone 2, ktorá jednoducho vykonala radikálnu zmenu dizajnu, zariadenie tenšie, elegantnejšie, pričom koncept ostáva zachovaný. Padfone 2 je v princípe mobilný telefón s operačným systémom Android, ktorý je predávaný s dokovacou stanicou v tele tabletu. Ja osobne si myslím, že veľká zmena nastala v tom princípe, akým spôsobom je vkladaný ten mobilný telefón do tabletu. Lebo tá prvá verzia, iste si na to spomínaš. Ona bola z boku. A bola z boku a boli tie konektory dva. A radi sa vykrivili a už to nefungovalo. Bol to taký orloj trocha, takže muselo to fungovať. Tento raz je to vyriešené tak a teda prezident spoločnosti Asus povedal, že rok trvalo, dokým toto vymysleli, tento spôsob, že sa jednoducho, naozaj jednoducho vloží a nikdy nevypadne. Ja som to skúšal už teda zo párkrát. No nechce to vypadnúť ani za svet, už som to akože párkrát aj tomu trocha chcel pomôcť, ale sú tu také, by som povedal, také ako dážnik, také veci, ktoré jednoducho držia ten mobilný telefón v tej stabilnej polohe. Takže a nepustie ho. Toto je podľa mňa taká dobrá vlastnosť. Asus hovorí o tom, že toto má odolávať otlačkom prsta, ale v skutočnosti je to raj pre daktyloskopa. Tak. Za to tu máme aj tú handričku. Áno, v princípe asi všetky tablety, s ktorými sa nestretneme, pokiaľ na ňu používateľ nenalepí nejakú ochrannú fóliu, tak jednoducho sa tam tie otlačky prstov hromadia. Čo sa týka výkonu, tak Asus skutočne toto zariadenie vybavil, povedal by som, takou špičkou, ktorá je aktuálne dostupná. Vo vnútri je štvoriadrový procesor Qualcomm Snapdragon. Zariadenie sme testovali v rámci klasickej testovacej utility Quadrant Standard. Uh-huh. Tam, myslím, hodnotenie bolo necelých 8000 bodov. Pre porovnanie Nexus 7 mal nejakých 3800 uh-huh. s Tegerou 3, čiže v podstate toto je skoro dvojnásobne výkonné a z iných aktuálne dostupných zariadení by sme to mohli porovnať so Samsungom Galaxy Note 2, ktorý má tiež okolo 7600. Čiže štvoriadrový procesor, veľký grafický výkon, jednoducho. Zariadenie musí utiahnuť režim telefónu a musí utiahnuť aj režim tabletu. Ešte by sme spomenuli možno displej 4,7 palcový s rozlíšením 1280x720 plus Super IPS panel, vďaka čomu ten obraz vyzerá veľmi krásne aj čo sa týka pozorovacích uhlov, aj jednoducho jas, farby, všetko. V prípade tabletovej stanice je to klasický 10,1 palcový, 1280x800 a IPS panel. Pričom ten obraz není až tak kvalitný, ale vyhovuje takému tomu štandardu. No, ono je to v skutočnosti, čo ja som teda zisťoval, tak, že toto má byť nová technológia od Sharpu, nazývaná IGZO, ktorá má mať možnosť vytvoriť naozaj kvalitný obraz a veľmi tenký ten displej a s nízkou spotrebou. Ako je to po stránke portov? Stránka portov je pomerne zaujímavá, pretože ako vidíte, jednoducho aj tabletová stanica, aj samotný telefón majú iba jeden port. Je to tzv. MHL port, čo je skrátka pre Mobile High Definition Link. Tento port umožňuje pomocou priloženého kábla prepojenie s USB portom v počítači a zároveň podľa Asusu existuje aj redukcia MHL HDMI, ktorá by umožnila vlastne HDMI výstup. Akurát Asus teda toto príslušenstvo oficiálne ešte neponúka. Padfone 2 nemá nejakú klávesnicovú stanicu, ale dá sa pripojiť s akou Bluetooth klávesnicou aj v rámci témy, čo sme mali do PC Revy. Klávesnice pre mobilné zariadenia sme skúšali párovať. Každá Bluetooth klávesnica fungovala s Padfone 2. Uh-huh. A to dotykové pero to tu teda nie je vôbec? To dotykové pero nie je, ale videl som, že sa dá dokúpiť samostatne. Asus má službu Web Storage, kde ponúka 32 GB v priebehu 3 rokov. Túto službu môže používať hocikto, vtedy dostane k dispozícii, ak sa nemýlim, 7 GB. Uh-huh. Ale keď má zariadenie Asus, tak viacej. Tak má tých 32 GB po dobu 3 rokov. Dobre. Ako vlastne sa s týmto pracuje, že keď to mám so sebou a teraz napríklad je to teda mobilný telefón, prichádza ano. Ten hovor a mám to v tej tabletovej časti, tak čo sa vlastne udeje? Keď používa
používateľ Padfon 2 v režime tabletu stále môže telefonovať. Ale cez hlasitý hovor zrejme. Áno. Pričom pokiaľ si kúpi alebo bude používať ten stylus, tak ten fungoval aj ako vlastne bluetoothové slúchadlo a funguje to aj teraz, akurát není súčasťou základného balenia. Existuje nejaký podstavec, že by som to mohol mať v takej tej bežnej polohe, aby som mohol prezentovať trebárs video v takejto polohe, alebo proste pracovať s tým, ako to býva bežné, v nejakých polohách 30-60 stupňov? Nejaký špeciálny podstavec neexistuje. Dá sa pomôcť, opäť príslušenstvo sú rôzne. Od tretích strán. Presne tak. Uh-huh. A možno, že aj v tejto súvislosti je jeden taký menší nedostatok, že síce Asusu sa podarilo stenčiť to telo tabletu, ale stále jednoducho tá časť, kam sa vklada telefón, je trošku hrubšia a keď si položíme tablet voľne na stôl napríklad, je to viditeľné, že je to v takej inej polohe ako klasické tablety. A ako je to po stránke výbavy softvérovej? Je tam nejaká zvláštna aplikácia, ktorá je dodaná od Asusu, ktorá by nejak využívala tie vlastnosti tohto tabletu? No v podstate Asus ponúka mierne upravený systém, čo je vidno aj pri nastaveniach, kde sú k dispozícii napríklad inteligentný režim, šetrenie obrazovky, alebo potom rôzne prepínanie displeja pre použitie vo vnútri, vonku, ďalej zvukové ekvalizéry pre rôzne prípady. Čo sa týka špeciálnych aplikácií, je to Supernote, ktorá umožňuje písať pomocou prstu. Mm. Táto aplikácia umožňuje napríklad aj rozpoznávanie teda písaného textu nejakým spôsobom? Umožňuje, ale či to reálne niekto využije? Toto je vlastne koncept, ktorý spoločnosť Asus predstavuje, ako je možné urobiť z mobilného telefónu tablet a naopak. Osobne si myslím, že asi bude dosť dlhá cesta k tomu, aby sa presvedčil používateľ o tom, že toto je ten správny koncept. Mne sa to celkom páči. Ale možno, že by som chcel ešte nejaké vylepšenia, tak napríklad tú čítačku pamäťových kariet by som určite chcel, lebo to je dobrá vec, keď si to človek dá dovnútra a môže si načítať nejaké dáta napríklad z fotoaparátu alebo z iných vecí. A to prepojenie na HDMI by som tiež naozaj chcel. Ako je to po stránke cien? Asus Padfon 2 je na našom trhu dostupný v dvoch verziách. Je to 32-gigová verzia za cenu 799 €, uh-huh, a 64-gigová verzia za cenu 899 €. Je to v podstate cena aj s touto tabletovou stanicou. Keď si to človek vezme, ide o ekvivalent cien nového iPhone 5. Uh-huh. A po stránke hmotnosti dá sa to porovnať s tým iPhoneom alebo iPadom? Čo sa týka hmotnosti, tak iPhone je o niečo ľahší, pokiaľ sa nemýlim, má nejakých 112 gramov. Samotný Padfon 2 má okolo 134 gramov. Je tam úplne minimálny rozdiel, ale stále je to ľahký telefón. Aha. Pokiaľ sa vybije batéria v tabletovej stanici, tak telefón je možné používať, teda Padfon je možné používať opäť iba ako telefón. Asus udáva oficiálne 16 hodín 3G telefonovania. My v rámci nejakého toho testovania sme tak namerali 10-12 hodín v rámci klasického pracovania, či už prezeranie internetu, videa a tak ďalej. A čo sa týka fotografovania, ako je to? Je tam 13 megapixelový fotoaparát, čo je, myslím, ako jeden z takých, čo do počtu pixelov špička. Uh-huh. Kvalita fotiek je na dobrej úrovni, respektíve veľmi dobrej, ale videli sme už aj telefóny, ktoré vedia o niečo lepšie fotiť, najmä čo sa týka spracovania svetla. No a ešte, aby som ja doplnil, tak tento telefón používa micro SIM kartu, takže to je už taký štandard, dá sa povedať, pri lepších alebo drahších telefónoch nejako sa prešlo na ten micro SIM. Asus Padfon 2 v predstavení magazínu PC Review, to znamená kombinácia smartfónu a tabletu s pomerne dlhou dobou výdrže na batérie a s doplnkovým softvérom. Samozrejme, zariadenie je orientované na Android. Ďakujem pekne za sledovanie tohto videa a tešíme sa na budúce. Ahojte. Dovidenia.